Pozeralo sa na to, aby si mala aj farbu hlasu dobrú, aby si intonovala, aby si držala aj rytmiku a všetky tieto veci. A ako sorry, ale mne prípada, že sa vezeš z jedného kola do druhého. Že iba tak prechádzaš. Mne prípada, že si najslabšia spevačka tu. Ako sorry, ale hviezda alebo spevačka, ktorá má spĺňať tieto podmienky, vyzerá úplne ináč. Takže... Ale tak teď to viděla rytmusový trochu jebe. To si zabil teraz, starý. Teraz si ma zaklidzoval.